Dobre rano. Dobre rano. No poczekaj. Będziesz jem sama. Kto si? Zlodziejka. Ozaj? Hej. Hej. A si si istá, lebo znieš trošku podozrivo? No, veď som zlodej. A... Chápem. A nejak si to študovala, alebo improvizuješ? A, jasné, áno, študovala na vysokej škole života Roba a Kaliho. Nepoznám. No, veď nie si zlodej. Jasné. No, a čo hľadáš? O, v pohode, ja tu len tak šmirujem. A nechceš nič, lebo zlodej by mal niečo odniesť? Áno, áno, ale ja som taký špecifický zlodej. Aha, počúvam. Ja kradnem len... Len z... Len z... Nepočujem ťa. Zuby. O, tak dúfam, že nie tieto živé perličky. To je v krajných prípadoch. Prosím? Ale tým sa nezaťažuj. A dovoľ mi spýtať sa, prečo niečo tak špecifické ako zuby? Tak ono to nemá nejaký dôvod, to tak proste len tak. Aha, takže nie si zubková vila? Nie si zubková vila však? Som. Ty si... Tak, ideme na to trhanie?